Po 75 rokoch kúzla Walt Disney oživuje klasický príbeh. Predpokladám, že chceš bosk. Boskávať sa by bolo fajn, nie? Ja som princ Navin. Ešte som neskončil. Princ? Začaroval ma šaman. V jednej chvíli som princ, šarmantný elegán, frajer na druhú a kým sa nazdám, podkýdam sa o toto. Každý si myslí, že príbeh o princeznej a žabe pozná. Musíš ma poboskať. Počujem dobre? Prosím, princezná, znovu bude zo mňa človek. Len jeden bosk. Pokiaľ nebudeš prosiť o viac. Nikto však nevedel, čo sa stalo po tom bosku. Až doteraz. Ako si sa dostal tam hore? A ako som sa ja dostala sem dolu v tomto? Uvidíte len v kinách. V najlepšej tradícii klasiky Walta Disneyho prichádza príbeh o pozadí najkúzelnejšieho bosku, aký svet kedy poznal. To bude dobré! Princezná a žaba od Walt Disney Pictures. Poď, bude pusa. To mám nové. Uvidíte len v kinách.